6 minút 40 sekúnd. Tak to je hlboké. A už stojím, pohoda. Dobrý deň. Ani nie, skôr trošku zima začína byť. Tento je ťažký. Tento dám asi na poli, lebo sa to ozaj ťažko nesie. Človek ani nevie, čo tu všetko nájde, alebo na koho natrafi na tom dubníku, že? No áno, ale chytať ani kúpať sa nie. Aha. No začína to zle, že keď ste hrali hokej tam. Hej. Aha. Ja 5 minút dávam, viacej nie. Ja že poviete, že sa volá do Preboru v Korčuliach. No včera bolo neviem koľko mínus, ale v noci bolo minus 12 tuším, takže zamrzol takýto krásny hlad. Ja neviem. 6 som hovoril, že 14, 6, 30, takže som tu zatal 3 minútky necelé. Čo musím voľaký ľad vydolovať. Ono, není to až také ťažké, keď si človek na to zvykne, natrenuje sa. Akurát to netreba preháňať a robím to vždy pod dohľadom dospelej osoby, takže keby niečo, manželka sa za mnou vrne a zachráni ma. Dovidenia, pekný deň. Najhoršie na tom otužovaní je to, jak ten ľad frka do očí zlato. Ešte minútku. Však to je problém odlomiť. A, je tu. Dobre, posledný ľad. Poprosím fotku, Zlatko.